Príbeh spoločnosti WeWork je jedným z najdramatickejších kolapsov v modernej histórii podnikania. Spoločnosť, ktorá bola v lete roka 2019 ohodnotená na viac ako 47 miliárd dolárov, videla, ako jej hodnota klesla o viac ako 3/4 len za niekoľko mesiacov. Stala sa varovným príkladom toho, čo sa stane, keď startup dostane nadmerné financovanie bez riadneho dohľadu, čo vedie k nezodpovednému míňaniu, nedostatku ziskovosti a spektakulárnemu pádu, ktorý ohromil investorov aj zamestnancov. Rýchlosť, akou sa zmenili osudy WeWork, nechala mnohých premýšľať, ako mohol taký sľubný projekt tak rýchlo zaniknúť. V srdci tejto ságy bol jeho spoluzakladateľ a bývalý generálny riaditeľ Adam Neumann. Izraelský podnikateľ, ktorý sa presťahoval do New Yorku na vysokú školu po tom, čo slúžil v izraelskom námorníctve, sa angažoval v rôznych podnikateľských aktivitách, než v roku 2010 založil WeWork. Jeho pôvodná myšlienka vznikla počas rozhovoru s jeho prenajímateľom o rozdelení kancelárskych priestorov v Brooklyne. V spolupráci s architektom Miguelom M1 k pronunciation Kelvejom spustili koncept zdieľaného pracovného priestoru nazvaný Green Desk, ktorý neskôr predali pred založením WeWork. Časovanie vstupu WeWork na trh spoločných pracovných priestorov nemohlo byť lepšie. Po finančnej kríze v roku 2008 bol New York plný komerčných prenajímateľov zápasiacich s vysokými mierami neobsadenosti. WeWork sa prezentoval ako riešenie, ponúkajúc flexibilné kancelárske priestory, ktoré vyhovovali rastúcemu počtu podnikateľov a freelancerov. Jeho prvá lokalita na Grand Street v centre Manhattanu si rýchlo získala popularitu a do roka sa spoločnosť zdvojnásobila. Od tej chvíle rástla exponenciálne. Do roku 2015 sa WeWork výrazne rozšíril, pričom mal 23 000 platených členov na 32 lokalitách. Hodnota spoločnosti vzrástla na 10 miliárd dolárov. Členstvo začínalo už na $45 mesačne, pričom spoločnosť sa prezentovala ako viac než len podnikanie v oblasti prenájmu kancelárií. Bola to komunita, hnutie, ba dokonca kultúrna zmena. Zamestnanci aj členovia prijali životný štýl WeWork a Neumannova veľká vízia vyvolala takmer kultovú nadšenie okolo značky. Rýchly vzostup WeWork prilákal prílev investícií od hlavných podporovateľov, vrátane rizikovej kapitálovej firmy Benchmark. Zlom však nastal v roku 2017, keď SoftBank, vedený miliardárom Masayoshiom Sonom, investoval obrovské sumy do spoločnosti. Japonský konglomerát vložil do WeWork 8 miliárd dolárov, čo posunulo jeho hodnotu na 20 miliárd dolárov. S podporou SoftBank bol Neumann povzbudený k ešte väčším ambíciám. WeWork sa vydal na rýchlu globálnu expanziu a uzavrel dlhodobé nájmy na obrovské kancelárske priestory v mestách po celom svete. Do roku 2019 SoftBank zvažoval investíciu ďalších 16 miliárd dolárov do WeWork, čo by mu poskytlo kontrolný podiel. Tento plán však bol zredukovaný na iba 2 miliardy dolárov. Napriek tomu hodnota spoločnosti opäť vzrástla na ohromujúcich 47 miliárd dolárov, čím sa dostala medzi najhodnotnejšie startupy v histórii, predbehnúc známych gigantov ako Airbnb, Stripe a SpaceX. Ale čísla za úspechom WeWork sa nezhodovali. Konkurenti ako I2VG, predtým známi ako Regus, prevádzkovali podobný podnikateľský model, no obchodovali sa za zlomok hodnoty WeWork, pričom si udržiavali ziskovosť. Investori začali pochybovať o tom, čo presne robí WeWork takým hodnotným. Realita bola taká, že obchodné základy WeWork boli hlboko nefunkčné. Spoločnosť spálila peniaze nezdravo rýchlo, expandovala nezodpovedne bez toho, aby niekedy dosiahla zisk. Jej straty boli ohromujúce. Iba v prvých 6 mesiacoch roka 2019 spoločnosť stratila $690 miliónov. Za predchádzajúce 3 roky boli celkové straty takmer 3 miliardy dolárov. Medzitým WeWork investovalo do bizarných projektov, nalievalo peniaze do projektov ďaleko za hranice svojej hlavnej činnosti, vrátane indoorového vlnového bazéna a základnej školy. Konečný úder prišiel v auguste roka 2019, keď WeWork oznámilo plány na verejnú ponuku akcií. Poprvýkrát mali investori príležitosť podrobne preskúmať finančné výsledky spoločnosti a to, čo našli, bolo veľmi znepokojujúce. Medzi mnohými červenými vlajkami bola aj informácia, že Adam Neumann osobne zaregistroval ochrannú známku slova V a predal ju späť svojej vlastnej spoločnosti za $5,9 milióna. To vyvolalo vážne obavy o firemné riadenie a integritu vedenia. Takmer cez noc zmizla dôvera investorov.
Na začiatku analytici predpokladali, že hodnota WeWork by mohla klesnúť na 12 miliárd dolárov. Iní špekulovali, že by mohla klesnúť až na 10 miliárd dolárov. Verejná ponuka bola odložená na neurčito 17. septembra a o týždeň neskôr bol Adam Neumann nútený rezignovať. V hlasovaní správnej rady dokonca hlasoval proti sebe, uznávajúc, že jeho prítomnosť sa stala rušivým faktorom. Jeho odchod bol sprevádzaný drastickými opatreniami na zníženie nákladov, vrátane predaja firemného súkromného tryskového lietadla za 60 miliónov dolárov, uzavretia základnej školy a plánov na prepustenie tisícov zamestnancov. Spoločnosť sa však čoskoro dostala do ešte hlbšej krízy. Objavili sa správy, že WeWork môže do nasledujúceho mesiaca vyčerpať svoje finančné prostriedky. Situácia bola taká vážna, že si nemohli dovoliť ani vyplatiť odstupné pre tisíce prepustených pracovníkov. Medzitým noví spoluriaditelia Sebastian Gunningham a Artie Minson zabezpečili pre seba multimiliónové odstupné, čo ešte viac podnietilo pobúrenie. Nakoniec najväčší investor WeWork, SoftBank, zasiahla s 9,5 miliardami dolárov na záchranu. Kedysi vysoko hodnotený startup, ktorý bol len pred pár mesiacmi ohodnotený na takmer 50 miliárd dolárov, mal teraz hodnotu menej ako 8 miliárd dolárov. Následky kolapsu WeWork zanechali zamestnancov sklamaných, investorov spálených a technologický priemysel otrasený. Mnohí bývalí zamestnanci sa cítili oklamaní, verili, že sú súčasťou revolučného hnutia, len aby zistili, že sa stali obeťami spoločnosti, ktorá rástla príliš rýchlo bez disciplíny alebo udržateľnosti. Debakl WeWork slúžil ako budíček pre svet startupov. Poukázal na nebezpečenstvo nekontrolovanej ambície, nadmerného financovania a nedostatku dohľadu. Myšlienka rýchleho rastu za každú cenu, podporená ľahkými peniazmi, sa konečne dostala na svoje hranice. Investori sa stali opatrnejšími, spochybňovali ohodnotenia a požadovali silnejšie podnikateľské základy. Časy, keď sa miliardy hádzali na spoločnosti s veľkými víziami, ale bez jasnej cesty k ziskovosti, sa zdali byť na konci. Príbeh WeWork nie je v histórii podnikania ojedinelý. Boli aj iné okamihy, keď dominantné spoločnosti náhle zlyhali a nahradili ich lepšie riadení konkurenti. V raných dňoch e-commerce bol eBay 10-krát väčší než Amazon, no dnes je Amazon 50-krát väčší než eBay. MySpace bol kedysi vedúcou sociálnou sieťou, až kým ho úplne nepredbehol Facebook. Rovnaká zmena sa môže stať v akomkoľvek odvetví a v prípade WeWork to bol príklad, ako prvý hráč nevyhráva vždy. Pohľadom späť je jasné, že WeWork bolo jednak anomáliou, ale aj dokonalým symbolom éry definovanej nekontrolovanou ambíciou a neobmedzeným kapitálom. Sľub zmeniť spôsob, akým ľudia pracujú, bol pútavý, ale realizácia bola hlboko chybná. Keď sa prach usadí, otázka zostáva, či sa WeWork niekedy zotaví, alebo sa stane reliktom doby, keď investori boli ochotní staviť na sny, nech to stálo čokoľvek.